Aký najdrahší alebo najzaujímavejší darček ste niekomu na Vianoce darovali? Synovi auto. To mal koľko rokov? No, 23. Prečo vás to tak napadlo, takýto originálny darček? No tak prečo, no skončil vysokú školu, začal pracovať, tak aby nebol horší ako ostatní mladí, tak sme im kúpili, teda jemu ešte, v tom čase bol slobodný. Aká bola jeho reakcia? Jo, je veľmi vďačná, úctivá a dodnes nám to je za túto skutočnosť povdečný. Ježiš, nepamätám si, vôbec neviem, nespomeniem si teraz rýchlo. Na žiadny konkrétny si nespomeniete? Nespomeniem si. Vôbec nie. Neviem. Nie, iba také drobnosti, nie také veľké darčeky. Takže tak. Alebo nejaký, ktorým ste niekomu urobili veľkú radosť? No tak malej určite kočík a také pre deti bábiky a také, tak ty sa potešilo asi najviac tomu. Na Vianoce? Z mojho príjmu takto... Ťažko povedať, ale nebol to nejak honosný, ale peňažná hodnota bola tam nejaká, ale nebolo to na Vianoce, ako deťom. A na Vianoce nespomínate si na nejaký konkrétny darček? Až taký výnimočný nie. Tak nemusí byť výnimočný, ale tak niečo, čo vás napadne. Bože, to sú otázky. Nebolo to nejaké výnimočné. Také v rámci možnosti. Fúha. U nás to nie je ani tak o tých drahých daroch, ako skôr, že sa tá rodina stretáva, si myslím. Ja teraz väčšinou už len vnúča tam kúpujem, a aby mali z toho radosť, aby sme všetci boli spolu. A nespomeniete si na nejaký konkrétny darček, ktorým ste niekoho veľmi potešili? Ale ja si myslím, že vždy uhádnem tak, že poteším kedysi deti a teraz vnúčatá. Ale o peniazoch to nie je ani o nejakých prehnaných sumách, určite nie. Fú, kožené topánky zimné. Aj zlatý šperk sa zvykol kúpiť, ale keď sme boli mladší, krajší. To komu, manželovi? Manželovi. Aká bola jeho reakcia? A to si nemusela. Radšej mám pivo asi. O, ja mám dobrého muža, ja som spokojná. Ale väčšinou mi povie, že kúp si sama, to je najlepšie. Ale v pohode. Aký najdrahší alebo najzaujímavejší darček si na Vianoce darovala niekomu? Asi kabelku pre mamu. To je asi najdrahší darček. A aká bola jej reakcia? Bola šťastná, alebo sa jej páčila. Majú doteraz, takže asi dobrá. Na Vianoce? No neviem. Asi... Nejaké oblečenie alebo pobyt niekde. To bolo, neviem, pobyt okolo 100 eur. To bolo asi, ale podľa mňa sú darčeky nie o tom, aké sú drahé, ale či to poteší druhého alebo nie. Aký to bol pobyt, kde a komu ste to darovali? V Tatrách a priateľovi. Aká bola jeho reakcia? Potešil sa. Aký najdrahší alebo najzaujímavejší darček ste niekomu darovali na Vianoce? Uj, tak to už na to si nepamätám, koľko, neviem, čo to bolo zač. Ale... Nejaký konkrétny manželke alebo deťom? Zlatú reťazku, čo sme kupovali. Všetko som kúpil, no zlatú reťazku, viacej nič. Tak, to bolo kedy, niekedy dávno? To už bolo dávnejšie, pravda, že? No.